nám chýbať. Bola si skvelá. Čo tu bez teba budeme robiť? Neboj sa, naďalej u nás bude žiť identita Laury. To sa nebojím. Nie je to moja káva? Zase si to nevypila. Kurky, máme ťa rady. Tvoje Lauráčky. Dzivčata, to vôbec nemuselo byť. Excel je najlepší. Kurky, Matelko má pre teba tiež darček. Tada! Aj detičky ti chcú poďakovať. Moc. Veď ja neodchádzam z Laury. Členské si zaplatím aj o rok. A že si to ty, spravíme ti cenu. Upomienka od Summers. Pán Malachovský. Zase sme zabudli niečo vyplniť. Meška. Veď relevantné údaje by ste vyextrahovali aj z externých zdrojov. Kurky, opäť tie tvoje termíny. Čomu ste nerozumeli? Relevantné. Fúrik. Zvolíme novú predsedničku. Alebo predsedu. Pozri sa okolo seba.